Ako by mohla vyzerať spolupráca? Ako také posedenie a stretnutie pri okrúhlom stole, kde sú zástupcovia jednotlivých sektorov so svojimi vlastnými úlohami a misiami, ale súčasne s rovnakými právami a možnosťami a rovnocennosťou v prístupe k diskusii a k jej výstupom. Vnímame, že tá naša kyberkomunita, ktorá zatiaľ síce nie je až taká veľká, je trochu roztrieštená. Je to daň za extrémne rýchly a dynamický vývoj? Nám sa veľmi dobre osvedčili formáty menších klubov, naozaj stretnutí pri takýchto okrúhlych stoloch, kde sa stretávajú rôzni odborníci s rôznymi odbornosťami, s rôznymi rolami v rámci svojich organizácií z rôznych sektorov a odvetví. Čo ich spája, je záujem spoločne riešiť daný problém a otvorene vzájomne komunikovať to, čo ich trápi a majú naozaj za cieľ posunúť sa k efektívnemu riešeniu. Vieme si predstaviť, že takýto formát by mohol veľmi dobre fungovať aj na úrovni vlády a jej regulátorov v danej oblasti, kde by pri stretnutí so všetkými ostatnými zástupcami sektorov mohli komunikovať a diskutovať na konkrétne témy s konkrétnymi odborníkmi. Ľudsky veľmi intenzívne vnímame silnú ochotu, úprimnú ochotu členov komunity zdieľať svoje skúsenosti. Iniciatívou zdola, aktívnym dožadovaním sa podpory štátu, ale súčasne nečakajme, že ten štát za nás tieto veci vyrieši. Nech nám nie je jedinou motiváciou regulácia a možné pokuty. Vidíme veľký priestor pre osobnú motiváciu riaditeľov a konateľov spoločnosti, tak na osobnej, ako aj na firemnej úrovni. Je veľmi dôležité uvedomiť si, aké máme hodnoty, čo je pre nás vzácne a ako to môžeme chrániť. Dôležitá je aj zmena paradigmy z reputačného rizika na verziu už vieme, máme skúsenosť, sme si toho vedomí. Komunikovať svoju skúsenosť a úroveň zabezpečenia v online priestore môže byť konkurenčnou výhodou. Čím bude väčšia osveta spoločnosti a tým pádom aj u spotrebiteľov ohľadom kybernetickej nebezpečnosti, tým viac bude malým a stredným firmám ich angažovanosť tejto veci hrať do karát. V dobe, kedy každá jedna spoločnosť, ktorá pôsobí v online priestore, vám chce vytvoriť nejaký účet a ponúka vám rôzne aplikácie, ponúka vám rôzne digitálne chuťovky, je pre uvedomelých spotrebiteľov táto téma priam rozhodujúca. Ako zástupca malej a strednej firmy, ktorý sa do oblasti kybernetickej bezpečnosti dostal bližšie pred necelými 2 rokmi, a by som vás rada všetkých povzbudila. Nie je to nič náročné a vie to byť priam zábavné.